Zdravím vás, gamer, vítajte v tom čase v porty. 27. epizóda a spaňkali sme, pinkali, chrápkali, dokonca mám narodeniny v tejto hre. Čo som sa dával podľa svojich skutočných narodenín, že viete, hľadal som nejakú zimu, 17. december inak. Takže sme asi na tom takto. Poďme von, možno máme už tie diagramy od Petri. Táto epizóda asi nebude dlhá, aspoň sa pokúsim, že nechcem natočať príliš dlho. Chcel by som ideálne mať pár dní. 1, 2, 3, 4, 5, 6, no toto. Chcel by som mať aspoň 4 dní do tohto sviatku, ktorý by sme si ukázali na budúce. A potom by sme mali zase ďalších pár dní. Von, a viete, aby som mohol robiť nejaké tie zásoby. Dobre, od Carol. Ctený staviteľ. Šiaci stroj, ktorý som mi postavil, je úžasný. Som schopná urobiť nové oblečenia dokonca rýchlejšie. Myslím, že som našla. Myslím, že som našla veci, spôsob, ako vylepšiť schopnosti, vlastnosti kusu oblečenia s týmto novým strojom. Prečo neprídeš a nevyskúšaš to na sebe? Tvoj prvý pokus je na mňa. Dobre, ideme na to. Mám dobré správy. OK. Takže potrebujeme 3 balóny postaviť a jednu landing platform. Display. OK. OK. To my dokončíme dnes? Viete čo? New training dummy. Dobre. Dobre, poďme najprv. Poďme skúsiť ísť za Carol, poďme skúsiť. Hej, kto z vás? Kým potrebujem hovoriť? Just the person I'm looking for. Okay. To môžeme teba urobiť, Arlo. I was going through my usual training regimen last night, and as I was completing my 500th punch. Aj, to je veľmi veľa úderov. Všetko sa môže zlomiť. To craft me a training dummy that won't. Think you're up to the challenge? Excellent. Okay. I'm going to return to my usual routine. I think the diagram for the training dummies for exchange at the research center. Okay. Teraz neviem, môžem vytvoriť training dummy? Počkať. Aha. Ja ho asi nemám. Čo ten diagram? To mi nehovorte, že ja dúfam, že budem mať disky. Môžem sa pozrieť sem, prosím. Arlo, počkať. Diagram znamená, že to bude cez toto, že? OK, dobre. Dobre. Pohníme si takto. Skočíme najprv za Carol. Či to, alebo ako funguje to je vylepšovanie, keďže to je na ňu. Nie som taký typ, ktorý by nevyužil zľavu, že? Alebo niečo zadarmo. Kebyže vende Carol. Carol? Hey! Revise. The new sewing machine is so nice. I've been trying it on several of my daughter's clothes. I can even alter the attributes of the... OK, takže revise tutorial, aha. Pôjdete do jej obchodu. Aha. OK. Jaj, poď. Jaj, to je ten šiaci stroj toto. Aha. OK, takže keď niečo zoženiem, tak budeme môcť to spraviť. Dobre. To znie easy. OK. Výskumné centrum. Lebo si musíme pohnúť. Training dummy. To je ono. Weapon rack. Akože premýšľam, že rovno zoberiem obi dve, lebo aj tak máme málo diskov. Viete čo? Aj tak budeme po tejto epizóde budem musieť robiť sám. Aha, potrebujeme už 10... Už iba 10 diskov a 20 diskov. Akože viac už nemusíme ti dávať. Teda, menej ti už nedáme. To znamená, že sa celkom blížime k technologickému píku tejto hry. Dobre. OK, koníček môj. Ešte sa vlastne môžeme zastaviť priamo aj v gilde. Nejakú ľahšiu zákazku si zobrať, ktorú vytvoríme celkom jednoducho.
Ani človek nevie, ako sa to nazbiera a zrazu tvoríte balóny, tvoríte pristávaciu plochu. Armstretchery. Marta. Ja by som bol blbec, ak by som nezobral zase armstretchery. To mi zase zlepší vzťahy so všetkými v Civil Corpse. Čo je taký dobrý efekt. To je taký dobrý synergický efekt, viete. Dobre, takže potrebujeme training dummy. Čo ste všetci tu tak chodili? Hello. Dr. Su is a great doctor. I'm studying under him. OK, som rád, že sa pod ním vzdelávaš. Hej, chlapíku. Čo robíš? Domov. Čo si o sebe myslíš, koníček môj milovaný? Dobre. OK. Dobre, vyriešené. Ideme, viete čo? Poďme im to odovzdať, nech to máme z krku. Ja parádička. Toto je dobré na tú sériu. Akože mne nevadí získavať tie zásoby. Ale je oveľa Arlo. The training dummy is finished. Great work. Let's test it out now. Wow. Wow. This is great. As always, you never disappoint. You have my thanks. Let's train together sometime. OK. A nie, toto zlepšilo vzťahy iba jemu. Kde je ten Remington? Ako to, že ten Remington je zrazu v meste? A je to Civil Corps, oni chodia neustále dokola. Ten sa mi páči, ako ho nikdy nezastihnem. Ako to vlastne, že toto nezlepšilo vzťahy všetkým? Asi to je priamo pre Arla, že? Ha. Nazdar. No jasné. A toto zlepšilo iba jemu. O, Kelu. To je to, že som sa začal užívať, že to zlepšuje vzťahy so všetkými. Dobre. Okej, okidoki. Poďme na to. Postavíme platformu. Nedajte sa týmto oklamať, to bude určite obrovská platforma. Display, steel frame, bronze pipy, dobre. Bronze pipy, asi dáme sem. Steel framey. Ne, jedlo sem, display. A neviem, čo je display. Display. OK. Jeden display stand, prosím. Dobre. Tak. To jeda, to bude tak mega obrovské určite. Dobre. Máme teda platformu. Ja len dúfam, že mám všetko na ten zvyšok. Dobre, potrebujeme teda 3 balóny. No, zase je to také maličké. 3 kolosálne balóny. Wicked packet. Dobre. Ó, výborne. Takže 3. Počkať, ja ich mám 10. Nie, mám ich 0. Dobre, ja si... Tie číselka ma väčšine mília, ak mám byť úprimný. A tá vedná surovina, čo potrebujeme? Potrebujeme ešte lana. Dobre. Takže teba sem. Takto. Kam si dávam jedlo? Ja ho veľmi šetrím. Dobre. A ty nesem. Viete čo, urobíme to takto. Dobre. Takže lana. Dobre. Splníme sen tomu starostovi. Prečo? Nie. Tak. OK. A ešte jeden. No, ale koľko zásob sme vlastne stratili pri tomto? Dobre. Výrobky, vrátiť. Ja. No toto ešte rýchlejšie. Rozdielnosti. Tak. Trošku to vysortujeme. Staré veci.
Hej, máme dosť akože zásob. Dobre, chlapiku. Chlapiku môj, ideme. Máme porobené. No a teraz som strašne zvedavý na tú landing platform. Šmária. Už akože vidím tamto vodné kolo vpravo. Tam, presne tam. To bolo také maličké. Počkať, to bolo relatívne malé. Čo sa stane? Bolo tu tento pozemok? Mne sa len niečo zdá. No dobre. To do polovice jazera. OK, tak to ma sklamalo. Jaj. Jaj, to len takto. OK, tak toto ma sklamalo. Ja budem úprimný, toto akože... Akože oproti tomu vodnému kolu, oproti iným veciam, toto je trošku underwhelming. Viete, čím to je? To je tým, že som to čakal. To je tým, že som si zrazu očakával, nech je to megalomanské. To je presne tým. To je ako tá elektrická pec. Proste nečakal som takú obrovskú a je z nej proste obrovská vecisko. To je ten môj problém. To presne ja viem, čo sú tie problémy. Keď to už čakáte, už to nie je megalomanské. Musím sa vrátiť tomu, že budem čakať maličké veci. Prečo? Pán starosta? On nie je vo svojom kancli dokonca. Počkaj, on mi to normálne píše, že nájdi Gaila. Aha. On bude doma, čo? Tak prosím, hlavne nechoď von, keď ja vstúpim. Ja to neznášam. Ja sa z toho pokašlem. On just ide von, keď ja idem dovnútra. Tento chlap je nevyspytateľný. To je... No, vidíte. Pán starosta? Oh, this is wonderful! I knew you could do it. If only my dear wife was here to see this day. Speaking of romance, I must say that a balloon ride would be a glorious way to spend some time with that special someone. Že nechceš, aby som zostarol sám? OK. I can't thank you enough for all your hard work. I do have some small tokens to show my appreciation, though. OK. Wow. Tio, počkať. Starosta je môj buddy? Starosta je môj buddy? To je on čo, starosta je môj buddy. To sa mi páči, no dobre. Aký ma vyznáte to narodeniny vlastne? Akože ak máte ten romans, čo sa tu spomínal, tak možno na vás nezabudne? Mne to je jedno. OK, dobre, toto hotové. Charakter. Máme 2 skill pointy. Extra production. Farm guru, ale to nerobíme momentálne. Endurance, harvesting. To nie je možno zlé harvesting, lebo to niek- vlastne ten už príliš nerobíme. Dobre, toto si zvýšime. Čo to tu máme? Môžeme predať viac predmety. Pri sparingu, pri tréningu môžeme zvýšiť priateľstvo. Keď splníme nejaký výš, tak zlepší sa nám o jeden bod. Commerce hotshot. Vyššie odmeny, 5%. Aha, keď niečo podarujeme. Alebo skočíme sem, zvýšenie experienceov, to sa môže hodiť. Dodge rolling. Ja teraz neviem, čo chcem. Training session. Ja je možno u McDonalda môžem trénovať svojho koníčka, nie? To by možno dávalo zmysel. Dobre, dáme commerce hotshot. Nemáme. To mi teraz tak napadlo, to možno dáva prekérny zmysel. Koľko máme toho? 1, 2, 3, 4, 5, 6. OK. Ešte máme asi 1, 2 dní.
ktoré by som chcel, aby sme mohli, môžeme straviť takto v epizóde, potom by som chcel stvoriť nejaké zásoby. Problém je teraz, že neviem, čo sa bude niečo diať, okej. Dobre, koníček. Okej. To je stable, no, to mi je... Bernament, toto nepotrebujeme, ja som ako je spokojný, ale mňa zaujíma... Rendhorse... Okej, to je asi... Hi! Rambo is gonna win the title of Mr. Okej, tvoj Rambo to vyhrá, ja ti verím. A to je len livestock. Okej, tak asi som to precenil. Asi som to totálne precenil. Alebo len niečo nevidím, čo by som mal vidieť. Že by niečo pri Civil Corps? To je pošta. Prečo by máte pri sebe poštu? Okej. Dobre. Teraz otázka. Jejda, ja som si dal omylom značku. Ja, že čo to tam svíti. Čo to tu prosím? Jaj, tak o tomto sú narodeniny. No tak poďme na to. T-table. Okej. Ďakujem, T-table. Red, obraz sa vždy hodí. Amulet. Amulety, ale akože to sa cení. Na súkromie. To by som potom mal takéto obrovské, aby mi niečo mali na pozemok. Roses. Ďakujem. Painting Redstone, ďakujem. A Pot of Asteria. OK, takže narodeniny sú o tom... Jasné, ja typujem, že to je o tom tí, čo sú buddies, že akože kamaráti. To nemôžu byť takí úplne... Hej, alebo asociéti. Proste musia to byť už vyššie... Vyššie priateľstva. Oh, ešte som neotvoril tento. Playdrak. OK. Oberec. Ja, prečo ne? Ja som úplne akože absolútne spokojný. Ja si myslím, že jeden čajový stolík ide akože von. Lebo tu mám tento vonkajší stolík. Dobre. Ja si myslím... No, zatiaľ sem. Tento obraz tu myslím, že už máme, ale... Prečo nie? Trošku to tu... Nahodíme ho sem, to je on čo. Koberec. A na čo je toto? Všetci majú radi... A akože je pravda, že rúž... Joj, tak to... No dobré, akože nahodíme. A kde dáme kúsok tej zelene, aby sa nepovedalo? Ne. Ja som to chcel tady. Okej, to tiež vyzerá pekne. Akože, už aj ten vnútrajšok vyzerá trošičku lepšie. Trošičku lepšie. Okej, takže narodeniny majú zmysel. Stalo sa niečo? Nejako dlho sa to načítavalo. Chlapiku, vráť sa do stajne. Ďakujem. Okej, akože fakt. Dobre. Takže čím lepšie vzťahy máte, potom vás čakajú takto nenápadné tajné dárky. Ani neviete, kto vám ich tam dá. Okej. Okay. Môžeme ísť na dejty. Na balúny. To je dobré, akože... Prečo nie niekedy, keď budeme premýšľať o tom? Určite bude nejaká epizóda, kde to budeme riešiť. Aj, ale medzi tým... Krásny nový deň. 49 000 vo vrecku a... A rúže od Alice. To aspoň... Prečo nie? Že ľudia. Problém je, že potrebujeme zohnať disky. To by som chcel, aby sme urýchlili ten výskum. Čo sa deje? Portia Times. Nazdar staviteľ Welder, akože zvierač. Akože no... Portia Times sú oficiálne profitabilné a veľká vďaka tebe. Tu je to, čo som ti dlho, to sme ti dlhovali. OK, 2000.
Čo je toto? Prečo je tu tento vtáčik? Read, unread, dobre. OK, dobre, otázočka. Čo môžeme robiť? Toto je taký môj malý problém. Usplnili sme všetko príbehové. Čo je dobré aj zlé? Dobré je to v tom, že posuneme sa zase na budúce niekam. Zlé je to v tom, že neviem, ako sa spustí ďalšia pasáž. Lebo... Viete, ak sa spustí nejaká animačka a vy ju nevidíte, tam mňa to bude mrzieť. V prvom rade mi napadlo, že poďme sa pozrieť na South Block. O, je to tam iné, je to tam iné. Počkať. Trošku dole. Nech to nevidíme nikto z nás. Dobre. Už tam sme. Joj, takto. Motelík. Toto je, vyzerá, hej, nejaká kávičkáreň. Bus station. A nejaká budova, dobre? To vyzerá už hotovo. OK. To sa mi páči. Postavili sme to my ľudia. Rozširovanie porty, ako sa patrí. Dobre, to znamená, že dnes sa už nič nedeje. 1, 2, 3, 4, 5. Dobre. 4... Počkaj, ešte raz. 1, 2, 3, 4. 4 dní pre mňa, aby som skočil do ruín, aby som urobil nejak... načútal nejaké zásoby. Hlavne našiel disky, dal niečo skúmať vlastne. To by sa tiež hodilo. A neviem čo zvyšok. Nazdar sem. Vidím, že si byl korp z mojho konička. Dobre, akože... To sa mi páči. Len teraz... Hovorím, trápi ma teraz najviac to, aby ste niečo videli. Teoreticky to môžem spraviť vždy tak, že keď sa niečo spustí, tak loadnem hru, viete. Čo sa deje? 4 flowery soap, nezaujem. Insulminated. Waterproof clothes. Štyri flowery soap. Ako sa urobia flowery soap? Lebo neviem, čo mám 4 flowery soap. Neviem, čo mám 4 mydla. Chcel by som podporiť naše zdravotníctvo. Takže to tak jednoducho ide aj v reále. To bude ním flowery soap. To bude blender? Flowery soap. Nie. Dog food. To by som mohol dať Skrepsovi. Flowery soap. To vždy zabudnem, kde je. Aha, to je ten weapon rack. Balloons in bottle. Tady. OK. Myslím, že to boli 4, že? Tak ešte, že som našiel hento aj kupoval pár veci. Dobre, tak urobíme samozrejme zákazku. Lebo dnešok... Vlastne teoreticky, aby som mohol ten dnešok reštartovať, ale... To nevadí. Akože ono sa väčšinou cez tieto dni nič nedeje. Hej, ale mohol by som to spraviť tak, že ešte si pozrieme samozrejme ráno, či sa niečo nespustí, aby ste vedeli, čo sa deje. Ale v najhoršom, ak by bola nejaká animačka, tak ja ten deň reštartujem pre seba. Aha, doktor nie je na klinike. Idem tam zbytočne. Ja by som to teda nahral, a potom vám to tu pustil na začiatku ďalšej epizódy. Pred tým festivalom. To by dávalo zmysel, že? OK. Dobre, nazdar Higginsy, táto tvoja malá dielňa. Ja sa ti nemusím ani vysmievať. Hello. Nech sa páči. OK, dobre spravené. Ojej, to zvyšuje so sestričkou a doktor. Doktor ma už pozná osobne, to je paráda. To je taká paráda. Dobre, ale myslím si, že tým sme skončili na dnes. Lebo všetko zvyšné, čo môžeme robiť, je keď tak iba... No na to, aby som to robil ja poza kameru. A možno rozbehnúť aj nejakú farmu pomaly. Koľko máme tých peňazí? 51 000.
Že by sme ešte pozreli upgrady do našej domácnosti. Tak mi zrazu Nie, počkaj, my nemáme priestor. Jednoznačne pozemok musí byť najbližší upgrade. OK. Vidíte, sám sa z toho dostanem. Nepotrebujem. Lebo čo by som tu vylepšil? To by som naskladal všetok priestor? Nie. Dobre. To máme teda porobené, uložené. Poďme sa pozrieť, či sa len niečo stane a tým sme ukončili túto epizódu. Akože urobili sme toho dosť na toto natáčanie. Teda natáčaciu session. Pre vás je to trošku dlhšie, ale pre mňa je to významné. Dobre, niečo? Good morning. Me again. I have been meaning to talk to you. I promise that there will be no misadventures this time around. Albert has asked me to hook up South Block to Porsche's power grid, but it turns out that the grid can't support South Block without shorting all the fuses. Okay, takže potrebujeme niečo na napojenie na sieť. To znamená. That means we're going to have to find another way to generate electricity for the new town. The mayor suggested we add another power station over there, but that'll really stretch Porsche's power stone supplies. Takže potrebujeme nejakú power station. After some consideration, I think we should try wind power. The strong winds coming in from the sea should be able to sustain several generators in the Eufaula Heights area. I know they use a lot of these in Highwind, but it's not like we have the budget to import any. Do you think you can build a few for us? Okay. All right, that's all I'm asking for. You'll need to talk to the research center about it, since I... Okay. Takže... Dobre. Problémik. Dobre, akože som rád, že sa to stalo. To znamená, že toto je veľká príbehová misia. Bez tohto sa neposunieme ďalej. Ale napadlo mi, že ešte skočíme sa rýchlo pozrieť, či náhodou nestačí tých 5 diskov. Akože ono, tieto diagramy môžu byť veľmi rýchlo, že na druhý deň. Samozrejme nepostavím... Oh, klinika. Niečo sa deje na klinike. Dobre, tam sa tiež zastavíme. Pozrieme sa, čo sa deje. Či to nemôžeme ešte rýchlo vyriešiť. Teda takto. Chcem, aby ste to hlavne vyvideli. Ja teda nebudem musieť riešiť veci do tej epizódy, že musím natáčať. Tie vzdušné elektrárne teda... OK, chvíľku počkáme. Dobre, akože vzdušné elektrárne. Ja by som to robil teda tak, že by som možno pripravil iba zásoby, ak to bude mať skôr. Viete. Wind generators. This is a somewhat alien subject to me, okay, but I'll give it a go. 5 diskov. Okay, I'm going into hermit mode now to get this researched. Go home and I'll let you know when it's done. Ide do hermit módu. To je taký tí pustovníci, čo sú takí pošúci trošku. Dobre. Ale dobré, akože to znamená, že zajtra budeme mať disky. Poďme ešte sa pozrieť na tú kliniku. Lebo konečne sa spustili nejaké vedľajšaky, také tie významnejšie. Neviem, čo sa... Veľa turistov, fakt veľa turistov. Čo sa deje na klinike? Dobre, ja len aby ste vedeli, čo sa tam deje. Poďme sa pozrieť. Ja tento deň už reštartujem. Ale to nebudem... OK. But I'm still having headaches, doctor. Dobre, máš boli ťa hlava. Use the medicine from last time for a few more days. Things should be fine. Okay. But I still feel my heart beating really, really fast. Teda nebudí pochonder. Heart still beats fast? Did you rest well? Working too hard at the Commerce Guild? Make sure you get enough rest. Okay. You are the boss. Okay. Čo sa stalo Antonovi? Strange. You should be fine with these medicine. Why are you still sick? Ale prečo to hovoríš mne? Možno je to niečo iné? Yeah, it could be some new disease. Pay attention to it. Môže to byť na jeho správanie? OK. I don't really know then. Wish I had learned more at Seasai. OK, takže... Oh, by the way, here's a task for you. In the next few days, my teacher will send some medical books and magazines to Wuwa by sea. Can you ask him about it? Okay. Thank you. Okay. Takže jeho kniha. Opýtať sa Wuwu na detaily. Počkajte, je to časovaná zákazka? To je dôležitá vec. Som si nevšimol.
6 dní, dobre, takže mali by sme to ešte poriešiť, že pôjdeme do prístavu. Čo najviac, čo keď to ukončí ten quest, aby ste to videli, viete, to je pre mňa to dôležité teraz. Aby som musel čo najmenej natáčať. Okej, ale páči sa mi, že... Jasné, ako keby pre každú tú postavu, keď sa stúpne ten social status s nimi, že sme už známi, spolupracovníci, tak už tedy môžeme urobiť pre nich zákazky. Autobus. Akože ono sa to tu totálne zmenilo. Okej, Vuva. Vuváku. Vuváku jediný milovaný. Dr. Shoesbuck? I'm quite confident about my memory, but there have been no deliveries to Portia recently. I just came back from a delivery trip to Vega 5. The people there are awfully excited about the prospect of connecting with Sandra through Portia. To je super. Dobre, takže Vuva nás bude kontaktovať. OK, takže je možné, že nás kontaktuje. Vlastne ja nebudem poštu... Vlastne by som mal pozerať poštu, bo chcem pozerať ten desert. Ten desert wind. Každopádne je to... trošku mi blbne myš zrazu. Nie? Myš jedna, ja potrebujem... Dobre ľudia, blbne mi myš. Malo by to byť 1-4 dní, takže mali by sme mať čas na tento... na tento vedľajšák, okej. Okay. Blbne mi myš, čas skončiť. Dobre, akože čaká na diagramy. Dobre. Okej, okay, to je 6 dní, to by mali byť bez problémov. Ja teda pozriem si diagramy od Petri, pripravím všetky tie súroviny, ak to budem môcť teda pripraviť. Keď tak budeme musieť trošku čarodejníčiť. Ja sa pokúsim to vyriešiť, aby sme to mali pripravené na všetky 3 turbíny, aby sme ich postavili a bude veselo. Dobre ľudia, takže ďakujem za sledovanie tejto epizódy, prajem príjemný deň, príjemné hranie, ďakujem členom za krásnu podporu, majte sa!